Krásne dobré ránko. Opäť sa vám hlásim, dievčatá, dnes v tomto týždni posledný krát, potom zase v pondelok cez pracovný deň. A dnes chcem rozobrať jednu tému, hoci včera na vysielaní som vravela, že možno sa dneska dotknem toho, čo Gulžan Bisimová, kazašská NSD, čo nás školila, čo nás učila, ale dnes by som chcela predsa len sa dotknúť inej témy troška, pretože mi prišla otázka od jednej z vás o predaji a o tom, ako to vlastne robiť, aby som nemala v očiach iba eurá, ktoré sa mi tam pretáčajú, že myslím len na peniaze, ale aby som naozaj myslela na tú ženu, že si s tým tá dotyčná dáma nejako nevie poradiť, proste ako to robiť, aby ako keby nebola taký ten predajca, ktorý ide cez mŕtvoly, hej, keď to tak poviem. Ale počkám vás, kým sa pripojíte, lebo vidím, že už sa aj pripájate, moje zlaté. Som rada, že ste tu. Ivanka Rusinová, krásne ránko. Ako sa máš, Ivanka? Daj mi vedieť o sebe. Kristinka Netriová, my už sme komunikovali, takže držím palce aj tebe. Maťka Dudová, krásne ránko. Janka Kotesová, krásne ránko. Kristinka Hrubá, aj tebe posielam srdiečko. Ďakujem. Dobré ránko. Danielka Babiaková, aj Emily Gregáňová, prajem krásne ránko. Janka Pobešková. No super, som rada, že sa pripájate postupne. Krásne ránko dámy, Katka Harnová, Katuška, naša budúca direktorka, dobré ránko želáme aj tebe. A Janka nám zase píše pekný komentár. Prajem vám krásne dámy lásku, pretože bez nej nie sme ničím. Zdravie, aby sme mohli každé ráno vstať, dobrú náladu, aby sme zvládli čeliť tomu, čo je pred nami a vieru, že dnes všetko dokážeme. S týmito 4 priateľmi je život krajší a ľahší. Dobré ráno a krásny piatok, úspešné dámy. To je nádherné, Jani. Ďakujeme za krásne privítanie do nového dňa. Janka Pobešková je v tomto úžasná, naozaj. Jani, to je taká tvoja charakteristika, že nám sem napíšeš vždy také krásne privítanie. Ďakujem ti za to. Euka Beňová, krásne dobré ránko želám aj tebe. Verím, že sa máš dobre, že už ste zdraví všetci. Mária Černiáková, naša budúca direktorka, ďalšia, takisto ako Euka. Sa teším veľmi, Mária, úžasný rozhovor sme mali. Mám z toho radosť, aj ďakujem za správu, čo si mi poslala. Danielka Babiaková dokonca aj píše dneska, takže krásne ránečko, srdiečka pre teba, krásne ránko, už lepšie, no veľmi sa teším, Ivanka. Len nech je lepšie a lepšie, držím ti palce na skoré uzdravenie, ale aj skvelý mesiac. Krásny nový deň prajem, Danka. Aj tebe, Mária, Ľubka Javorová, krásne ránko, Peťka Nováková, Blanka Helpenová. Krásny nový deň prajem všetkým, Ľubka Javorová. Ďakujeme aj tebe. Takže poďme na to, dievčatá, poďme na tú tému, ktorú som tu avizovala a budem rada, keď mi napíšete aj do komentárov možno nejaké vaše postrehy, tipy, tie, ktoré máte skvelé predaje, ktoré robíte pravidelne hodinky krásy a od ktorých sa naozaj máme čo učiť. Tak keď mi napíšete čokoľvek, čo si o tom myslíte, čo hovorím, alebo keď máte nejaký dobrý tip. Každopádne písala mi teda, ešte raz poviem, jedna z vás, z našej skupinky, aj dáma, ktorá sleduje moje vysielania videá a vravela, že nevie si nejako poradiť s tou témou, že keď niekedy vravíme, že keď ideš na hodinku krásy alebo keď ideš za nejakou ženou, tak neviď iba peniaze a zisk, ktorý chceš z nej zarobiť, ale v prvom rade sa na ňu dívaj tak, že máš záujem jej pomôcť. A ona vravela, že teda nevie presne, ako to má v sebe spracovať, že keď ide na tú hodinku krásy, takže si uvedomila, že ona ale na ten zárobok myslí, že ona myslí na tie peniaze, že ona proste sa nevie toho zbaviť, že chce zarobiť a že je z toho aj trošku v strese, že či predá a od začiatku myslí na ten predaj. A možno, že sa za to, neviem, či sa za to viní, alebo či proste sa cíti čudne, že myslí na ten predaj a že ako keby sa bojí toho, že jej ujde potom tá žena ako človek a že to bude robiť s nedobrým prístupom. Asi tak by som to zhrnula, tú otázku. Neviem, či sa s tým viaceré potýkate, alebo nie, ale viem, že sa viaceré potýkate s tým, že mi poviete, že ja nie som daný predajca, ja to nebudem robiť, lebo ja neviem predávať, ja neviem nikomu nič, teraz pozor na to slovo, tlačiť. Ja neviem nikoho presviečať, ja nie som ten typ, ktorý niekomu bude proste tlačiť do hlavy, že si má niečo kúpiť a proste bulíkať ho to nejakými sladkými rečami, aby si kúpil. Toto viem, že máte mnohé z vás v hlave. Že preto napríklad aj nikomu neukážete Mary Kay, lebo ešte aby náhodou si nemysleli, že chcete predať. To škaredé slovo, predaj, hej. Tak ja vám poviem, čo si o tom myslím. Ešte stále ti zvláštne príjemné a zvláštne pocity v mojom vnútri prebiehajú. Som rada, Mária. Posielam ti srdiečko.
Takže poďme sa pozrieť na túto tému trošku, ak s tým niektorá možno máte problém, tak budem rada, ak toto vysielanie vám pomôže upratať si troška tie myšlienky a pozrieť sa na to inak, z iného uhlu pohľadu, lebo viete, ono je všetko uhol pohľadu. Ako sa na to pozrieš, aký máš k tomu prístup, tak potom takto aj robíš s takým vedomím a to zo seba aj potom vlastne vyžaruješ. A ten prístup aj pri tom predaji je veľmi dôležitý, pretože v prvom rade my si musíme uvedomiť, že v akom sme vychovávaní prostredí. A zase mi to nedá, aby som to trošku neprirovnala k USA. U nás deti v škole sa veľmi neučia predávať, neučia sa nejaký finančný manažment a nie sú k tomu nejako vedené od detstva, že by mali niečo predať a na niečo si takto zarobiť. Skôr u nás bola stále razená taká tá klasická schéma toho, že urob si základnú školu, strednú školu, vysokú školu, potom sa dobre zamestnaj, aby si mala dobrú prácu. Najlepšie, keď budeš v kancelárii nejaký právnik alebo možno lekárka a keď proste budeš na takom akože hodnotnom poste a proste to je potom v poriadku. Ale nikde sa akoby neučí tie deti, že predaj je OK. Že keď niekto išiel akože za predavačku, no tak tá ako nemá asi moc vzdelanie, nemá na to hlavu, no tak ide aspoň na tú predavačku. A uvedomme si, dievčatá, že toto myslenie, kedy sme zaškatulkovali ľudí, ktorí sú predajci do nižšej kategórie, ako keby boli menej cenní, tak ono to stále pretrváva. Ono to stále pretrváva. Bolo to veľmi veľa razené v minulých rokoch, možno už sa to trochu teraz mení, ale ja vidím v tom školstve, čo sa stále akoby propaguje. Ja tým akoby nehaním vôbec, pani učiteľky, ste skvelé, robíte úžasnú prácu, ale celý ten systém je proste postavený na takejto schéme. A ja si myslím, že si môžem dovoliť o tom hovoriť, lebo ja, dievčatá, mám doktorát, ja som vzdelaný človek, ja som neskončila proste na základnej škole ani maturitou, dokonca ani vysokou školou, ale ja som išla ďalej. Čiže ja to vzdelanie mám a považujem ho za veľmi potrebné. A ja neľutujem, že som študovala, pretože mi to dalo rozhľad, dalo mi to, strašne veľa mi dala tá vysoká škola a povzbudzujem všetkých mladých ľudí, aby tam išli, pretože tá inteligencia, intelekt, vzdelanie, je to veľmi dôležité to pestovať. Ale nie je to všetko, nie je to o tom, že keď to niekto nemá a keď niekto povedzme robí predajcu alebo po strednej škole cíti, že sa chce zamestnať alebo že chce rozbehnúť svoj biznis, že proste nechce ísť na tú výšku teraz, ale chce robiť tieto veci, alebo keď sa aj niekto s vysokou školou rozhodne predávať niečo, tak je to v poriadku, lebo to je honosné a čestné a v poriadku a dobré a takisto zmysluplné a takisto to má svoju hodnotu. Teraz sa pozrime napríklad na USA. Ja vám zase poviem takú skúsenosť, keď som tam bola vtedy prvýkrát, ako ja som bola niekoľkokrát v Amerike, ale keď som bola úplne prvýkrát pred tými x rokmi, tak vtedy vlastne my taká postkomunistická krajina sme boli s týmto myslením tuto a s tým našim školským systémom a s tými proste praktikami, ktoré sa robili tu a ktoré boli do nás vštepované. Som zrazu prišla tam a my sme boli spievať na jednej škole. A ja som ostala vtedy úplne v nemom úžase, ako oni tam vedú tie deti. My sme mali možnosť absolvovať s nimi normálne začiatok dňa s tými deckami tam a bolo to na základnej škole. A viete, čo oni tam robili? Oni všetky tie deti zavolali najskôr do telocvične, takú obrovskú telocvičňu mali a všetky tie deti tam prišli. A oni prvé, čo bolo, tie deti sa tam zoradili do takých zástupov a bolo to super. Mali tam hudbu, bola tam energia, oni boli v tých uniformách svojich školských. Tie uniformy nosili preto, aby neukazovali prstom jeden na druhého, no ten má taký outfit, že to nie je ani značkové, aby proste sa neškatulkovali, že ty si z chudobnej rodiny, ty si z bohatej, ale proste to oblečenie bolo rovnaké, aby deti sa brali za seberovných. To bolo super. A teraz oni začali tým, že oni tam spievali takú hymnu školy, potom tam odriekavali ako keby taký sľub vlasti, že proste budú akože hrdí Američania, vlastne oni v nich budujú hrdosť na svoju krajinu, že sú pyšní na to, že my sme Amerika. A ďalšia vec bola, že tam vyhodnocovali najlepších predajcov. A to som ostala pozerať, že aha, vtedy, že tie malé deti vlastne mali za úlohu predávať nejaké limonády alebo proste mali nejakú akciu, kde proste tie deti dostali, že dobre, že tak predávate to a najlepší budú vyhodnotení. A oni tam vyhodnocovali najlepších predajcov.
a stále mali výzvy k tomu, že choď a predaj niečo, choď a oslov ľudí. Neboj sa, proste máš niečo, chceš si zarobiť, tak chyť to a choď za tými ľuďmi a predaj im to. A už v malých deťoch bolo pestované to jednak, že keď chcem peniaze si zarobiť, tak mám možnosť. Lebo vždy sa dá niečo predať, že? Druhá vec, neboj sa osloviť cudzích ľudí, je to v poriadku. A keď ti povedia nie, OK, ideš za inými. Od detstva pestovaná imunita voči odmietnutiu. Odvaha osloviť cudzích ľudí, lebo na tom nič nie je. Potom taký ten normálny pohľad na to, že idem niekomu niečo predať. Že oni sa budú tešiť a ja tiež. Lebo keď je niekto smedný a ja mu ponúknem limonádu, tak on je celý šťastný, že sa napije. Ale on mi dá za to peniaze a ja som šťastná, že som si zarobila. Čiže oni v nich od detstva pestujú to, že predávať niečo je normálne a cnostné, pretože ty, keď máš niečo na predaj, čo ten druhý človek práve potrebuje a ty naplníš tú jeho potrebu, lebo mu to dáš a on ti za to dá peniaze, tak je výhra na oboch stranách a obidvaja sú šťastní. Takže to je o tom, že ja hľadám potreby toho človeka a naplňam tie potreby tým predajom a on mi za to zaplatí, pretože ja mu dám niečo a on ma za to ocení. Takže zrazu proste tam, čo som videla, že od detstva vštepované niečo iné. A preto bola aj USA samozrejme ďaleko pred nami proste v mnohých veciach, ale aj keď sme, dneska už je to iné, mladá generácia už proste troška ináč zmýšľa, ale ľudia, ktorí vyrastali v tom socialistickom režime, proste majú v sebe ešte stále zakorenené také, že hlavne nevyčnievaj zradu, aby ťa moc nebolo vidieť. Hej, aj niekedy aj v tých menších mestách, dedinkách ešte stále proste to myslenie je, no ona si čo o sebe myslí, že ona takto proste ide von. Alebo viete, takéto, a ja nechcem akože na nikoho prstom ukazovať, ale uvedomme si toto, že je to len zase v nás nejaká, ten pocit, že je blbé predávať, to je proste v nás zakorenené, lebo sa to tu pestovalo generácie. Takže poďme to, dievčatá, zmeniť. Poďme sa na to pozrieť inak. A teraz poďme na Mary Kay Ash. Ale predtým prečítam ešte komentár, Mária nám tu píše, a aj Ľudská Maláchová, počkej, tu písala niečo, že? Ľudská píše, krásne, dobré ránko, dámy, mala som stretnutie s mojou KP, tak sa pripájam trošku neskôr, ale už som tu super. Držíme palce, Luci, aj tvojej poradkyne, aj celému DIQ týmu, nech to zvládnete úžasne, myslíme na vás. Vielka Venčič, zdravím, krásne ránko. Ilonka Pitáková, Euka Zahumenská, krásne ránko, Ivka Ďuricová a Mária píše, to nemá byť o tlačení, poskytnem žene moju službu, presne tak, ako sa postarať o seba, svoju tvár a telo, podeliť sa o moju skúsenosť, rozprávam sa so ženami tak, aby cítili môj záujem, odovzdať im to, čo môžu mať tiež a krásne to funguje, presne tak, Mária. Ďakujem ti veľmi pekne za skvelý komentár, zdravím aj Mirku Vavrečkovú a Janku Hrbáčkovú. No a teraz poďme na to, čo povedala Mary Kay Ash. Mary Kay Ash povedala krásnu vetu a povedala, nič sa nestane, kým niekto niečo nepredá. Nič sa nestane, kým niekto niečo nepredá. Čo to znamená? Ak ty ideš na hodinku krásy, alebo ideš niekomu ukázať produkty Mary Kay, a ak by si išla iba s tým, že však ja jej to ukážem, hlavne, aby mala dobrý pocit. Ty chceš, aby mala dobrý pocit. Ale keď ideš s tým, že len aby mala dobrý pocit a hlavne, aby som do nej nič netlačila a tým pádom, aby som jej vlastne ani nič moc nepredávala. Ako ak si kúpi, bolo by to fajn, ale hlavne do nej netlačiť, ukázať jej to pre dobrý pocit. Tak ty ideš, ty síce urobíš skvelú hodinku krásy, tá žena odchádza celá šťastná, lebo proste sa cíti úžasne, má na pleti produkty, aké v živote nevyskúšala. Dostane top 1 kozmetiku na tvár, na celom svete najlepšiu. A teraz ty na záver jej povieš, tak čo, páčilo sa vám to? A ona, áno, úžasné, no tak to sa teším, tak budem sa tešiť na budúce. A kde je otázka, tak čo, pani Vierka, čo si dneska odnesiete domov? Poradím vám ja, alebo ste si už vybrali? Hej? Keď nepadne táto otázka, čo si urobila? Akože dobrý pocit? Ale ty potrebuješ tej žene tú kozmetiku predať. Lebo vieš, čo sa stane, keď ona na tej hodinke krásy si vyskúša produkty, ty jej poradíš presne, čo s tou pleťou má robiť ráno, večer, ale nedáš jej do ruky ten produkt, aby si ho domov zobrala na tú poličku, aby ho mohla večer používať. Tak čo sa stane? Tá žena od teba, celá nadšená z informácií, pôjde rovnou do nejakej drogerie
A navyberá si tam podľa tvojich inštrukcií, že nejaké prípravky, pretože potrebuje predsa doma niečo mať a ty si povedala, že musí mať čistenie, masku, tonikum, sérum, krém, očný krém, odličovač očí, make-up, puder. Tak si tam kúpi 9 produktov, drogeria šťastná, že má zárobok, lenže ona si vyberie jedna značka, druhá značka, aha, toto som videla v reklame, aj toto reklamovali, aj toto vraveli, že je dobré. Totálny chaos, vybere si proste z 8 rôznych značiek nejaké produkty, lebo to videla niekde v reklame a príde domov a jej to nebude fungovať. Nebude jej to fungovať, pretože proste ona nemá to, čo si ty povedala, že by mala na to pleť používať a že je dobré. A navyše na koho sa obráti? Keď niečo sa vyskytne, že na tej pleti začne byť nejaký problém. Čo zavolá do DMK, prosím vás, mohli by ste mi poradiť, čo mám robiť? Kúpila som si od vás 8 produktov a nejaká som červená. Tak pani predavačka povie, tak si skúste kúpiť niečo iné. Pretože ona nie je poradkyňa. A ona nevie, čo sa tá žena nakombinovala. Nevie jej poradiť. Ona tam stráži regále a proste účtuje tovar a dokladá ho a oprašuje produkty. Ale my sme profesionálne kozmetické poradkyne, ktoré vieme o tom, ako funguje naša pleť a aké produkty na to má tá žena použiť z kozmetiky Mary Kay. Takže ja jej viem poradiť jedine vtedy, ak má moju značku. Ak má niečo, čo ja používam a predávam. Pretože tú značku ja predsa poznám. A ja chcem, aby tá žena mala krásnu pleť. A to, čo ja používam, sú produkty Mary Kay. Takže ja jej nebudem odporúčať niečo iné. Keď ku mne príde, v prvom rade áno, vidím tú ženu. Chcem jej pomôcť, ale chcem, aby si kúpila. Čiže ten predaj v hlave mám. A mám ho pretože viem, že jednak chcem, aby ona mala krásnu pleť a bez toho, že bude mať doma produkty, mať peknú proste nebude. A ja jej neviem poradiť. A zároveň ja sa vzdelávam, ja si nakupujem tie prípravky, ja som jej venovala čas, moju energiu a ja chcem za to mať samozrejme zaplatené a zarobiť, pretože nerobím to len pre dobrý pocit. Robím to preto, aby som sa uživila. Aby som dostala peniaze. Pretože to takto proste funguje. My nie sme výmenný obchod, že ja ti dám kozmetiku a ty mi dáš proste mlieko, chleba, sol, maslo, hej. Ale ty mi dáš za to peniaze. A je absolútne OK si ich zobrať. Pretože ty potrebuješ uživiť seba, svoje deti, rodinu. Robíš to preto, aby ste sa mali lepšie, nie? A kedy sa budete mať lepšie? Keď zarobíš viac. Čiže, dievčatá, vy myslíte na obidve tie veci a necíťte sa vinné za to, že myslíte na predaj, keď sa stretávate s tou ženou. To je veľmi dobré, že na neho myslíte. Je to veľmi dobré. Pretože nič sa nestane, kým niekto niečo nepredá. Ty sa k tej žene nedostaneš, ak nebude mať doma produkt. Ty s ňou nevieš ďalej hovoriť o príležitosti. Ak ona nemá produkty a každý deň je tie produkty, to logo, ten pocit na pleti nepripomenie Mary Kay. Ty si nevieš vybudovať klientelu, ak nepredáš. Kto budú tvoje klientky? Ty budeš mať len nejaké fanúšičky, ktoré povedia, tá bola taká zlatá. Ale pomohla ti? Reálne? No nie, keď ti nedala produkty domov. Ty musíš predať tej žene a najlepšie celú sadu. Lebo sada funguje. Nie je to, že si kúpi jeden prípravok. Funguje sada. A ak nemá na to, aby si naraz kúpila celú sadu, tak jej vysvetlí, že si ju bude od teba kupovať pravidelne, postupne, mesiac po mesiaci. Alebo sa zaregistruje a bude si zarábať tak ako ty hodinkami krásy, kde úžasne pomáha ženám. Pretože každá žena hľadá niečo na svoju tvár. Každá, ktorá má suchú pleť, hľadá niečo, čím by si uľavila. Má popraskané pery, hľadá niečo na pery. Má problém s rukami, hľadá niečo na pokožku rúk. Proste každý niečo používa, keď nič iné, tak sa aspoň natrie krémom. Aby si uľavila tomu svrbeniu, páleniu, boleniu. Padajú jej viečka, namiesto toho, aby si tam dávala krém, tak proste mnohé ženy príliš skoro, v 30 rokoch proste idú si operovať viečka, čo to je. Viete prečo? Lebo sme im neponúkli naše krémy očné. Dievčatá, pozrite na moje očné viečka. Ja som ich mala dosť, ja mám typologické oči, kedy mne nevidno veľmi, akože to pohyblivé viečko, čiže ja mám také oči, že skôr mi tak ležia na tých myhalniciach, ale dievčatá, moja pokožka očí sa vypla vďaka produktom Mary Kay, ktoré mážem aj sem. Tu si dávam Repair očný krém okolo celého očného okolia. Aha, toto je moje očné okolie. Ročník 1978. Takže je tam šanca, aby sme vyzerali dobre a ja nemám operáciu viečok, dievčatá. Nič také proste. Toto je produkt Mary Kay.
Takže vy, keď chcete naozaj tým, že nám pomôcť, tak im musíte predať. Takže ako sa k tomu postaviť, keď idem na hodinku krásy? Ako som to robila ja v tých začiatkoch? Pretože ja rovnako ako vy som mala hrozne blbý pocit si vypýtať peniaze za produkty na hodinky krásy. To bol môj hrozný boj na začiatku. Takže ja veľmi rada spomínam na moje začiatky, lebo ja musím vedieť, skade som vyšla. A nemyslieť si teraz, že to sa dá takto krok po kroku, ako som sa ja vypracovala, viete sa aj vy. Čiže ak aj teraz máte z niečoho čudný pocit, len ma počúvajte, ako som sa k tomu stávala a skúste sa k tomu tak postaviť vy. A keď vám to hneď nejde, tak buďte k sebe milosrdné, pretože to sa učíte v procese. Krok za krokom, 1 hodinka krásy, 2., 3, proste učíš sa to v procese, hej. Takže, ako som to robila ja, no na tom začiatku mi bolo trapné, lebo ja som bola z cirkvi, že? A čo je cirkev? To nie je predajná organizácia, to je skôr charita. Takže ja som bola taká, že som vedela, že som si tie produkty nakúpila so zľavou, teraz tá žena tam bola. A ja si pamätám, že vtedy stálo čistenie krém, čo som ako najviac predávala, tak vtedy to stálo 66 € tá sada, čo si ako pripomeňme, že to bolo asi pred 17 rokmi, takže dávno. A vtedy to bolo, na koruny to bolo, že 2000 korún. A pre mňa to bol horor, to bola strašná suma, lebo ja som si kupovala kozmetiku, akože krém za 3 €, hej. Takže ja som bola schopná dať za kozmetiku možno 100 korún, a nie 2000 korún. Dala som schopná dať 3 € a nie 66. Bolo to proste pre mňa samu to bolo, že to je drahé, to je proste, kto si toto kúpi. A navyše som bola z tej cirkvi, kde sme ľuďom pomáhali nezištne, to znamená, tam robíš charitu. To znamená, niekto príde, prosím ťa, nemáš, a ty mu to dáš. Hej. Tam nepredávaš, tam to nie je za peniaze. Čiže ja s týmto mindsetom, s týmto nastavením hlavy som urobila hodinku krásy. Tie ženy boli nadšené, koľko energie, koľko tipov. A teraz prišla na predaj. A viete, jak som sa cítila? Ja som mala 100 chutí takto akože sa zošuchnúť dole. Že ja tu nie som. Normálne zaliesť pod stôl. Pretože som si hovorila, že teraz si mám povedať tú cenu. Akože fú. Blbý pocit, že jej teraz mám povedať, že chcem, aby mi, keď to chce, že nech mi dá 66 €. Strašne mi to bolo trapné, aby som jej to bola bývala dala zdarma najradšej. A teraz spätne, keď si to uvedomím, tak čo mi na tom bolo také blbé? Tak veď ja jej poviem, pozri, táto kozmetika je úžasná, ja mám z nej hebučku pleť, v živote som tak dobrú pleť nemala. Áno, bolo to pre mňa drahšie, keď som to prvýkrát počula, tak sa mi pretočili oči, že to je veľa. Ale rozhodla som sa, že tomu dám šancu a ja to neľutujem, pretože mám fantastickú pleť. Takže ti odporúčam, neinvestuj už do krémov, ktoré budeš skúšať, že či ti zafungujú. Investuj si do tohto. Investuj do seba, pretože si to zaslúžiš, lebo tvoja pleť sa ti poďakuje a budeš mať dlho krásnu pleť, nebudeš s ňou mať problém a to za to stojí. Stojí to, teraz môžeš povedať kľudne, stojí to 100 €, ale vydrží ti to 5 mesiacov. Hej, a budeš mať naozaj úžasný základ. Takže ja ti to teraz navalím do taštičky a môže byť 100 €. A ona, to je veľa, tak OK, chápem. Ja zase nechcem, aby sa ti myš obesila v chladničke, hej, aby ste nemali čo jesť za to, že si kúpila kozmetiku. Ale teda poďme sa pozrieť, ako to môžeme riešiť. Lebo možno, že teraz si nemôžeš dovoliť kúpiť celú tú sadu, tak poďme ju rozdeliť na 2-krát. Ale Jani, ak chceš mať krásnu pleť, tak toto je niečo, čo ti zo srdca odporúčam fakt si zobrať dneska. Takže čo? Začneme s týmto základom, stojí to 60, hej, napríklad. Alebo ona ti povie, vieš čo, maximálne 50 môžem dať. Tak je to na výskladaš. Alebo keď chceš a si s tým stotožnená, tak je to môžeš dať aj na 2 splátky, že jej dáš celú tú sadu, ona ti dneska dá 60% sumy a 40% ti dá ďalší mesiac. Pretože ak ti dá 60% sumy, tak ti vlastne dala nákupnú cenu, že? A ten zisk si zoberieš budúci mesiac. Len aby si nebola na tom strátová. Takže chápete, dievčatá, ten princíp, že mne to bolo blbé, ale dneska si hovorím, čo mi bolo blbé, tak maximálne mi povie, že na to nemá, že si to nekúpi, že to nechce, alebo čo. Ale to je normálna otázka. A to, že ty myslíš na to, že chceš tej žene pomôcť, je krásne, ale pomôžeš jej, ak jej to predáš. Takže zároveň aj myslí na predaj. A ja učím aj to, že ak ty chceš nejako zarobiť a vieš, že napríklad chceš si mesačne zarobiť, ja neviem, 500 € z predaja. Hej, že to je pre teba také, že keby som 500 € z predaja zarobila, tak super, tak ty si to musíš rozpočítať a vedieť presne, za koľko musíš v ten jeden deň predať. A ja som vždy išla na hodinku krásy s tým, keď už som bola
pokročilejšia, keď už fakt som vedela, že musím si z Ameriky zarobiť. Ostala som sama s 2 deťmi, nemala som žiadnu prácu, proste nemala som iný zdroj príjmu, jedine Mary Kay a jedine predaj Mary Kay. Tak ja som si presne rozpočítala, za koľko musím ten deň predať. Lebo keď nepredám, tak deťom nemám čo dať jesť. A skončíme na ulici. Holt, mala som na výber? Ako nemala. A tam som sa naučila najlepšie predávať. Čiže ja som napríklad vedela, že moje minimum každý deň, nie že občas, každý deň, moje minimum je 100 eur. Musím predať za 100 eur. Vtedy to bolo tiež veľmi dávno, 15 rokov dozadu. A vtedy som to mala tak, 100 eur je minimum každý deň. Takže ja som si bola sústredená len na to, aby som mala aspoň 2 ženy na hodinke krásy za deň. Pretože som vedela, že za 50 eur jednej žene zhruba viem predať. Takže keď tam budem mať 2 ženy, tak tam je veľká šanca, reálna šanca, že za tých 100 eur fakt predám. Aj keď nie som ešte super predajca, učím sa to. Takže ja som mala ten fokus. Každý deň si dohodnúť 2 ženy, aby tam boli a predať za 100 eur. Čiže ja som išla na tú hodinku krásy s tým, že vnútri v sebe som vedela, že ja chcem na tej hodinke predať za 100 eur, pretože musím nakúpiť domov. Pretože musím niečo zaplatiť. Ale zároveň, keď som prišla na tú hodinku krásy, síce som vnútri v sebe mala, chcem jej predať za 100 eur. Ale zároveň, keď prišla tá žena, tak som vedome na to zabudla a chcela som, aby ona pre mňa bola dôležitá. Chcem sa vďaka tebe cítiť dôležitým. Takže moja misia bola, že keď tá žena ku mne príde, hoci ja som mala milión starostí, stresov, problémov, večer som plakávala proste, lebo som nevedela, že ako to proste celé zvládnem. Zrútil sa mi celý život jak domček z karát, ale ja som proste na tej hodinke krásy nechala všetky svoje starosti za dverami a v tej chvíli neexistovali. V tej chvíli existovala len ona, tá žena. A povedala som si, že ja nikomu o mojich problémoch hovoriť nebudem, pretože to nikoho nezaujíma. Ich zaujíma len to, aby sa so mnou cítili dobre, čo im môžem poskytnúť, ponúknuť a ja som si chcela vypočuť ich. Takže ja som sa zaujímala o nich. Tie ženy mi rozprávali mnohokrát príbehy, ktoré pre mňa boli také, som si povedala, joj, keby si ty vedela, aké ja mám starosti, ale nikdy som im to nepovedala, nikdy. Že som si vypočula ju, povedala som jej, že s ňou súcitím alebo niečo, proste mali sme pekný rozhovor a potom som jej povedala, vieš, v tých osobných problémoch ti neviem úplne poradiť, pomôcť, ale to, s čím ti viem pomôcť je, aby si sama zo seba mala lepší pocit. Aby si sa o seba postarala a cítila sa každé ráno krajšie a plná energie. Kúp si moju kozmetiku, a každý deň si budeš proste hladkať tvár a budeš si pri tom, ak si ju čistíš a krémuješ, budeš si hovoriť, aká si statočná a šikovná, že si to zvládla. Hej, a ja som si to tak otočila, aby tá žena pre mňa bola dôležitá, ale zároveň, aby som vedela, že ja jej proste chcem predať. Musím. Proste nič sa nestane, kým niekto niečo nepredá. Lebo keď jej nepredám, tak my máme problém s deťmi. A chceš s 2 malými deťmi skončiť pod mostom v krabici? No nechceš. A zároveň ona, keď si odo mňa neodnesie kozmetiku, tak tiež nemám s ňou ďalej sa o čom ako baviť, pretože nemáme tému, hej. Jej pleť sa nezlepší, pretože si nezobrala moju kozmetiku domov. Takže chápeme to, dievčatá? Predaj so srdcom je o tom, že ty sa rozhodneš, že je to úplne normálne niečo predávať. Cítite sa zle, keď idete do potravín si nakúpiť? Myslíte na to, aké sú tam premrštené ceny? Pretože sú. Viete o tom, že sú? Všade sú premrštené ceny. Keby ste vy vedeli, za koľko sa nakupujú veci a za koľko sa predávajú, tak my sme ešte ako velice dobre na tom, čo sa týka percent. Na niektoré veci, ako napríklad diely na auto. Viete, aké tam sú marže? Nechcete to vedieť. Ale kúpite si to. Pretože predsa chceš jazdiť, nie? Potrebuješ vymeniť kolesa, niečo sa ti pokazilo, auto nejde. Tak ideš a zaplatíš to a príde ti to normálne. A vôbec sa nezamýšľaš nad tým, aká obrovská marža tam je, pretože viete, ten rozdiel medzi tou skutočnou nákupnou cenou, za ktorú to nakúpil ten dodávateľ a tým, za koľko to nakúpiš ty, ten rozdiel, ten obrovský rozdiel sú peniaze, ktoré zarobí majiteľ, aby mohol proste fungovať ďalej a nakupovať ďalej, lebo z čoho bude nakupovať, keď nezarobí? No nemá z čoho, že? Jeho rodina musí sa živiť nejako, ale do toho ešte má predajcov, ktorí sú na predajni, rozvozákov, ktorí rozvážajú, že?
potom tam má nejakých skladníkov, nejaké účtovničky, upratovačky. Tam je celý štáb ľudí, ktorý sa stará o celú tú predajňu, aby fungovala a zaplatíme to my, koneční spotrebitelia. Ty to zaplatíš. A ako myslíš na to? Pritom, keď niečo kupuješ, keď ideš do potravín kúpiť rohlík, napadlo ťa niekedy, že ty si tam nakúpiš a ten majiteľ obchodu, no ten je teda pekný, že toľko na mne zarába. Halo. Ale jak by to fungovalo? Kto zaplatí tú veľkú halu? Kto zaplatí tú halu, kde proste vôbec tie regále môžu byť? Kto zaplatí celý ten štáb tých predavačiek, ktoré tam vďaka tomu, že tam idem nakúpiť, vôbec môžu robiť? Lebo keď si ja tam nenakúpim, oni nebudú mať peniaze a oni nebudú mať prácu. Dievčatá, je to úplne normálne, veď takto funguje ekonomika. Ty ideš, ty nakúpiš, ešte si povieš, jak som dobre nakúpila, ale vďaka tomu, že ty si tam nakúpila, tak tam zarobí kopec ľudí na tom. A není ti to blbé ísť tam nakúpiť. A absolútne ani ťa to nenapadne. Tak prečo v momente, kedy ideš ty predávať Mary Kay, máš blbý pocit z toho, že ty ideš niekomu niečo predať a že nebodaj na tom ešte aj zarobíš? Tu ženu to ani nenapadne. Chápeš? Vôbec. Ty jej povieš, že pozri sa, cena týchto produktov, zoberieš knihu o kráse, otvoríš. Tu je cenník. A nemôžeš mi dať zľavu? Vieš čo, žiaľ, zľavy nemôžem dávať, ale dám ti rada nejaký prípravok k tomu zdarma, k tvoju nákupu. Ak si nakúpiš za 100 €, dostaneš odo mňa maskaru. Napríklad, hej, dostaneš ju ako darček odo mňa. Takže, dievčatá, je to normálne, vždy si na to spomente, keď vám príde divný pocit, že máte niečo predať, že vy ste vlastne v tejto chvíli obchod, ktorý poskytuje úžasnú službu zákazníkom, oni vám za to zaplatia a vy s poďakovaním môžete fungovať ďalej. Pretože keď si nezarobíš, tak za čo kúpiš na budúce kozmetiku? Za čo sa naješ? Za čo zaplatíš benzín? Hej, takže to je všetko len naozaj o tom prístupe, že to začneme považovať za normálne a začneme s láskou sa starať o tie naše zákazničky. S láskou, dievčatá. A nebude nám blbé ponúknuť im ďalší produkt, lebo tu nejde o to, že ty ponúkaš ten produkt preto, lebo ju chceš dotlačiť k tomu, aby si kúpila. Nie. Ja predsa nebudem mojim zákazničkám hovoriť, že im stačí čistenie a krém. To je blud. Mne čistenie a krém teda v žiadnom prípade nestačí. Takto by moja pleť z čistenia a krému nevyzerala. Ja na seba dávam tony kozmetiky, dievčatá. Pretože ja nejako chcem vyzerať. Nechcem byť reklama, samozrejme, ale aj sa chcem dobre cítiť v tom mojom tele. To je to, čo som včera aj o tom cvičení hovorila. Prečo ja cvičím, udržiavam sa? Lebo ja chcem dobre vyzerať. Lebo ja sa tak lepšie cítim. Lebo si chcem dovoliť dať si aj veci, ktoré sú viac na telo, aby som proste v tom nebola ako nejaká húspenina, ale proste vyzerala sviežo, čím môžem. A takisto pleť, proste ja nebudem si dávať čistenie a krém iba, keď viem, že v mojom veku to proste nestačí. Ja budem mať 47 rokov za chvíľu, dievčatá. Ja tam musím vrstviť proste. Povzbudzovať tú pleť, nech nejako vypadá. Hej. Tak keď mi príde moja rovesnička, ktorá má túto ovednutú pleť, tak ja nepoviem, vieš čo, čistenie a krém ti stačí. Nie, ja jej poviem, no moja zlata. No. Chceš vidieť, čo všetko používam ja? Lebo oni, ty jak vyzeráš ako dievčatko a neviem čo, hovorím, dobré, ale vieš, koľko námahy je v tom a peňazí, takže ak tak chceš vyzerať, ja ti to ukážem. Hej? A teraz ja aj tam začnem vybalovať tú kozmetiku, ju vykotí, hej, prvé. To nemyslíš vážne, že toľko. Počkaj, ukludníme sa, budeš si to dokupovať postupne, ale fakt, keď chceš mať výsledky, tak holci, ja ti nepoviem, že kúpuj si čistenie krém. Musíš si dať k tomu tonikum. Musíš používať a striedať masky. Nie, že raz za uhorský rok, ale 3-krát za týždeň, minimum. Musíš tam dávať super sera, retinol, séra, krém, každý deň make-up, CC krém, puder, nauč sa líčiť. Staraj sa o telo, pokožka tela je dôležitá. Tam zase miešam už 2 krémy, som pridala, lebo nejak sa mi to suší. Očné krémy, vrstvy. Hej, a to není, že teraz budem si to škudliť. Nie, keď cítim, že potrebujem viacej, tak si tam dám viac a kúpim si to častejšie. A keď tá žena povie, že to je strašne pre mňa veľa, finančne nedávam to, registruj sa. Využi príležitosť z Mary Kay a poď si zmeniť život, lebo evidentne potrebuješ lepšiu finančnú situáciu. Ak si nemôžeš dovoliť kozmetiku za 200 €, máš problém, potrebuješ viac peňazí. A preto tu je Mary Kay, aby ti dala im túto možnosť. A ak máš pocit, že to mi stačí, ja som spokojná, tak pravdepodobne žiješ v prostredí a si obklopená ľuďmi, ktorí ti nedávajú žiadne výzvy. Pretože ak máš pocit, že ti to stačí a si spokojná, tak pravdepodobne žiješ v okruhu ľudí, ktorí takto zmyšľajú a takto žijú a oni ťa uzemnili, aby si nechcela viac, aby náhodou ti ešte nenarastli krídla a nebola si nejaká chamtivá, že? Takže skús zmeniť prostredie, aby si dostávala impulzy a videla, že sa dá žiť inak.
aby si zatúžila potom a aby si využila šancu a išla s tým niečo urobiť. Lebo ak budete žiť ako obete, dievčatá, a proste lutovať sa, že aká ja som chuďatko, že mám takú ťažkú situáciu a neurobíte nič s tým, to nie je problém nikoho, to je váš problém. Lebo šancu v Mary Kay sme dostali všetky. Dostala si ju aj ty. Dostala si rovnakú príležitosť ako ja. Tu nie je priestor na žiadnu závisť. Ja som si to vymakala, dievčatá. A ja vám preto každé ráno tuto hovorím tie veci, pretože ja viem, že aj vy máte tú možnosť, keď sa zdvihnete a pôjdete a prestanete sa vyhovárať. Ja nemám čas, vieš, ja na to nemám financie, vieš, mám deti. A ja som mala deti, ja som sama na ne a ja som bola sama na ne. Ja som chorá a ja som bývala chorá. Hej, a ja mám to a ja mám hento a mne sa ja by som to chcela, ale, dajte preč všetky tie ale. A začnite snívať. Čo sa môže stať, keď začnete snívať a keď začnete naozaj naplno využívať svoj potenciál a možnosti. Pretože vy ste dostali fantastickú možnosť. Nemusíte vymýšľať stratégiu, nemusíte vymýšľať, ako to celé rozbehnúť, kde ja budem zháňať nejaké letáky, alebo aký produkt vôbec mám dať do predaja, aby niečo... Mary Kay to všetko za nás vymyslela. Oni nám dali presne inštrukcie, čo máme urobiť, aby sme si zarobili. Dali nám geniálny produkt, vyvíjajú ho pre nás, robia pre nás letáky, robia pre nás akcie. My nemusíme nič, len si nakúpiť kozmetiku a predať ju. Nakúpiť kozmetiku a predať ju. Zobrať si zisk, investovať ho niečo proste investovať do seba, do svojho života, zvyšok investovať do Mary Kay, aby som to točila. A buďte s tým úplne v pohode, že predávate. A aj, že na to myslíte, keď idete na hodinku krásy. Len na to pekne myslíte. Neodíďte z hodinky krásy bez predaja. Neodíďte bez kontaktov. Vypýtajte si tie doporučenia. Tie ženy okolo nás všetky hľadajú kozmetiku. Neposielajte ich do tej drogerie. Nech si kúpia od teba, my máme výborné produkty, dievčatá. Čo to je top 1? Že nikto lepší nie je. Nech mi nikto tu neospevuje iné značky. Ja som spokojná, všetko fajn, ako ja viem, že aj iné značky môžu byť dobré, ale jednotka je len jedna. A kto je jednotka? Mary Kay. Tak buďte hrdé na to, čo máte a choďte to tým ženám ukázať. A buďte prirodzené, buďte také, aké ste. A keď ste ešte skosnatele, tak potrebujete viacej hodiniek krásy robiť. Lebo ak si strnula, tak nemáš prax. Potrebuješ trénovať, tak choď trénovať. Lebo všetko, čo vyzerá dnes ľahko, bolo kedysi ťažké. To som tiež už mnohokrát hovorila. My obdivujeme tých tanečníkov a akrobatov a v cirkuse tých cirkusových nejakých akrobatov a ja neviem, futbalistov a krasokorčuliarov a tých, čo proste vedia nejakú takúto zručnosť. Padá nám slánka, wow, jak to vie klavíristi, violončelo, hej, čokoľvek. Všetci proste títo, ktorí vyzerajú, že sú virtuózi, a teda sú virtuózi, alebo sú majstri v tom, čo robia a vyzerá to tak jednoducho. Proste ona urobí tú piruetu, na tom ľade, aby som sa tam zabila, ale ona si vyskočí a fičíme ďalej, jak keby nič. Tak ona na tom makala, ona trénovala jej, ona padala, ona mala modriny. Aj tí huslisti na začiatku hrali a to vrzgalo a ľudia si museli štuple do uši dávať, lebo to sa nedá počúvať, keď sa niekto začne učiť na husle, to je koniec. Lenže potom nakoniec, keď trénuje, tak sa vymaká na toho najlepšieho huslistu na celom svete, na toho najlepšieho speváka, na toho najlepšieho športovca. A aj ty môžeš sa vymakať na tú najlepšiu kozmetickú poradkyňu. Ale to nepríde samé, že len budeš sedieť doma. Choď trénovať, choď do tej praxe a maj aj blbý pocit z tých hodiniek krásy. Zaži odmietnutie. Zaži, že si nikto nepredá. Zaži to, že ťa pošlú kade ľahšie. Zaži to všetko. Pretože tak sa buduje tvoja sila. Tak sa buduje tvoja sila a tak sa aj buduje tvoje sebavedomie, aby si to proste robila jednak so srdcom, ale jednak aj s výsledkami, aby si bola fakt nasledovania hodná. Takže myslím si, že už hovorím viac než som sa troška rozohnila, ale ja chcem, aby ste toto odo mňa počuli. Že, dievčatá, vy nesmiete sa báť chýb, nesmiete sa báť prekážok ani zlých svojich pocitov, ale všetko sa dá vypracovať, len musíte toho robiť viac. Ak nemáš dostatočnú prax, stále budeš začiatočník. Tak si dohodnite tie hodinky krásy, niekto vás odmietne, všetko sa vám zruší, čo urobíte? Schúlite sa do deky. Ja chudiatko, všetko sa mi zrušilo. Ja už asi na to nemám, ja to asi nebudem robiť. Všetci ma odmietajú, nikto to nechce. Tu si to nikto nekúpi. Zobuď sa. Tú kozmetiku chcú všetci, v každom regióne, ale ty musíš nájsť tie správne ženy. A musíš sa to aj možno naučiť, povedať tak, aby vôbec tebe chceli ísť. Možno musíš zmeniť imič. Pozri sa na seba, ako vyzeráš. Nechala by si sama od seba poradiť?
Ak si opovieš, no asi ani nie, tak zmeň imič. Zmeň imič, začni sa líčiť, uprav si vlasy, hlavne si ich umyj, prosím ťa, nech nie sú mastné. Obleč sa, nech nejako vyzeráš a choď proste za tými ženami ako krásna žena. Nie ako nejaká proste, joj, prosím ťa, mohla by si prísť skúsiť kozmetiku, teraz u nás te premeria k tebe. Nie. Hej? To je všetko komplex. Nejaký komplexný balíček vecí. Takže, dievčatá, čo mi tu píšete, je tu toho statočne veľa? Juj, počkajte, kde je začiatok komentárov? Dani, ročník 1978 je jeden z tých najlepších. Katuška, to si aj ty, čo? Jasné, že je. Ale aj vy ste v pohode, ostatné, nebojte sa. S ponukou Mary Kay, že nedaruješ aj svoj čas, svoju láskavosť a ochotu jej poradiť. Áno, presne. Dobre, toto som už čítala. Toto hrá Danielka Babiaková, áno. Je to aj Miška Čižmarová, Baška Cvečko, Zuzka Rácová, krásne ránko. Mária, Danka, dokonalé nastavenie a sústredenie na to dôležité a hlavne, čo máme pred sebou. Obslúžiť a poradiť zároveň ženám a zabezpečiť si svoje živobytie. Presne tak, Mária. Úžasný príklad z reálneho života. Ďakujem. Baška Cvečko, sme luxusná služba, bezplatne radíme a dávame ľuďom to najcennejšie a to je svoj čas. Presne tak, Baši. Presne. Peťka Chatrnúchová, krásne ranko. Bez zarobených peňazí sa nikam nedostaneme. Je to tak, Mária? Je to tak. Peťka Chatrnúchová, Tanuška, si neskutočne inšpiratívna a hovoríš mi zo srdca. Milujem tvoje rozprávanie, nestihnem vždy naživo, ale vždy si ťa vypočujem a ďakujem ti, že nám všetkým takto obohacuješ život svojimi myšlienkami a postojom. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja to chcem s vami zdieľať, pretože ja viem, ako mne Mary Kay zmenila život. Ako vďaka tomu, že som išla, ako som sa zmenila ja. A ja vám chcem ukázať, že sa to dá. Ja chcem byť proste inšpiráciou a tie roky, čo som si veci študovala, počúvala, vzdelávala sa, americké videá, slovenské videá, koučov, proste rôznych ľudí, múdrych z celého sveta, z rôznych odvetví. Ja som nasávala tie informácie dennodenne a ja vám ich chcem teraz odovzdať, dievčatá. Pretože viem, že to stojí za to. A že každá z vás môže žiť šťastný život, rozžiarená, úžasná. A viete, čo urobte ako prvý krok? Buďte tento kvartál hviezdne poradky, nesplňte úspech v červenej. Máme nejakých 15 dní do konca mesiaca, 14. Teraz sa do toho obujte, dievčatá, a urobte si hviezdičku. Úspech červenej. Červené sako si oblečte. Nenechávajte to na ďalší kvartál, lebo máme aj výzvu teraz na úžasný pobyt. Môžeme ísť spolu na jeseň na krásne miesto v Európe a oslaviť tam náš úspech. Takže sa na to nevykašlite, investujte si do toho a choďte a začnite pracovať. Sisa, Silvia Belanová, Bendiková, Alžbetka Augustinová, krásne ránko. Mary Kay je top príležitosť postupovať s láskou, radosťou medzi ženami a venovať im svoj čas, aby aj oni šli v našich šlapajách. Hviezdna poradkyňa Mária píše presne. Renka Prajdáková, krásne ránko vám želám, Reni. Katka Harnová. Mne sa tiež pokožka už zmenila k lepšiemu, vyčistila si sami a je hebkejšia. Super, Kati, teším sa. Stále na tom pracujem, aby som si ju vylepšila. Včera mi už Evička moju pokožku pochválila. Teším sa. Už teraz, keď sa pozriem do zrkadla, tak si poviem, že na skoro 52 rokov, takže áno, takže ty máš viac, dobre. Na skoro 52 rokov vyzerám skvele, čo je pre mňa tiež veľký posun v hlave. Láska k sebe horí prenáša. Kati, si úžasná. Z Mary Kay proste mladneme a krásneme. Je to tak. A keď si ty budeš pozerať spätne svoje fotky, si povieš, dneska vyzerám lepšie ako pred 10 rokmi. A to je krásne. Blanka Helpenová. Mne sa osvedčila prirodzenosť pri prezentácii aj v rozhovoroch. Odovzdávam rady bez nátlaku a funguje to perfektne. Na druhej strane som chodiacou reklamou na úžasnú kozmetiku v mojich 50 rokoch. Blanka, a naozaj vyzeráš krásne, máš úplne vyžehlenú pleť a ja viem, že ty máš výborné predaje, že si vieš dohodnúť klientelu, takže držím palce a ďakujem, že si napísala. Strach má veľké oči, Mária, fantastická si Danka, ďakujem. Ďakujem, Danuška, za cenné rady, veľmi mi pomáhajú, posúvajú ma vpred. Emily, držím ti palce, viem, že si na ceste k direktorke, takže to nikdy nevzdaj a choď. Danuška, si skvelá, učíš úplne perfektne, ďakujem, že si, ďakujem, Jani, aj ja tebe veľmi pekne. A dievčatá, ja už vám želám krásny deň, odchádzam, idem pracovať. Pracujte aj vy, hviezdička úspech červenej, ja už hviezdičku hotovú mám. Aj vlastne úspech v červenej pre direktorky, poďte ma nasledovať, nenechajte ma v tom samú. Teším sa na vás. Ahoj.